láskou Ivetou Bartošovou. Tak keď som mal 10 rokov, tak ja som bol do Ivety Bartošovej veľmi zalúbený. Som mal kazety, ešte aj teraz mám kazety od nej, čo spievala. Potom sa nejak vytratila, potom som už dospel, už to nebolo také, ale to bola láska, životná láska v mládí. To áno. Ťuk, ťuk, ťuk. Ahoj, budem si tykať, ne? Dobre. Ahoj, ja som Iveta. Teší ma. Mě taky. Poznám, to je pre teba to je na úvod. krásné. Děkuju moc. Zač. Díky. Tak sme pripravení tancovať? No dneska ne. Jakože niečo nevíce, hej? Já jsem s tím nepočítala vůbec. Dáme ten valčík, hej? Dobre? Mala by si tú hudbu poznať. Myslíš? Tak smiem prosiť? A ideš touto nohou dozadu, dobre? A ideme valčiť. Takže levou, jo, dozadu. Áno. Tak dopredu. Super. Tady na Slovensku se cítím opravdu jako doma. Tady je mi líp, cítím se tady bezpečněji, mám tady spoustu kamarádů a jste na mě hodnější než u nás v Čechách, takže já jsem tady fakt doma. Aká Iveta Bartošová? Taká. Uvidíte. To je super, to som ešte nemali. Tanca, ja spieval do toho, paráda. Zaskočilo ma to, že je príjemná. Myslel som si, že to bude horšie, že predsa len celebrity majú svoje nejaké maniere, ale myslím, že to dobre dopadlo. Mě absolutně dostal nejenom tou růží, kterou mi dal, ale tím, co si pro mě připravil. 3 oříšky. No, bylo mi trošku do pláče. Iveta Bartošová a Matej Chren. Na parket prichádza 9. súťažný pár dnešného večera. Dámy a páni, valc. Iveta Bartošová a Matej Chren. 9982. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. No, jak z rozprávky to bolo. Jak z rozprávky. Čo si myslím, že je veľmi dobré, lebo teba Iveta mnohí Slováci vnímajú stále cez takú tú rozprávkovú rovinu, cez 3 oriešky.
Ale ja som si teraz zistil, že teba viac ťahujú tie latinskoamerické tance, než tie štandardné. No je to pravda, áno. No, takže to je dobré začať na tých rozprávkach a potom prejsť na tie ohnivejšie. Ona vyzerá tak ako kvetinka, ale ona je taký čer vnútri. Super, červ dokonca. Čer. A čer, ešte zlato pre Boha. Lebo v tom bielom vôbec mi to nešlo, nejak si hovorím, že ako si môžeš dovoliť. Som to hodil na... Ale ja som nedoslýchavý, vieš, mám režiséra v jednom ruku, No ale vrátim sa teda k tomu, že Slováci sú na teba dobrí, ale porota neviem, či bude rovnako dobrá, či aj s týmto pocitom pôjdeš potom domov. Ja s tím počítám, že bude přísna. No, tak po dnešnom prenose uvidíme. Porota, ukážte sa, či ste Slováci. A ja budem dobrý, Iveta sa so mnou trápila v Prahe koľko? Iveta 4-krát. Bola mojou Adrianou, Sandrou z Drakulu, bola mojou Johankou z Arku, bola mojou Haide z Monte Krista. Ona vždycky viac dala, ako jej človek dal. Ona vracala veľmi vždycky viac toho, čo sme do nej investovali. A tu myslím si takisto. Ja podľa šiat som si myslel, že to bude opäť princeznička, Svarovská, dokonca princeznička. Nie, nekonala sa Iveta, sorry, nekonala sa princeznička. Ty si veľa prežila a to bolo aj vidno. Nebola to princeznička, bola to prvá dáma valcu dnešného večera. Tak to bol kompliment, toto veľký. Zložitý, alebo... Zložitý. No tak ja to nemám takto. No, Ďakujem. pravda je tá, že ako zjav ste boli prekrásna, aj klzali ste sa, občas tie nohy, ale treba ísť cez tie pätky. A jednu radu, dávajte si pozor na ramena a krk. Vaše záklony so zdvihnutými ramenami kazili tú celú líniu. A mne sa to páčilo, to bolo také milostné. Áno, nie, no. Bolo to, chvíľami to vyzeralo veľmi pekne, ale keď to trvalo dlho, tak jednoducho spadlo to držanie, No to je je to škoda. tak, Maťko má se mnou hodně práce ohledně ramen. Ale to je stále problém, to je ťažká úloha, ale to bude možno. Ešte. To sa Ale dá. krásnu iskru to malo, krásny pocit. My to povoľňujeme troška masážami a tak. Ja si myslím, že to bola do značnej miery nervozita, lebo viem, že sa na to nemáme odvolávať, ale videli sme to natancovať dneska. Ale proste myslím si, že môžeme čakať ešte veľa, lebo viem, čo je schopná, lebo sme ju už choreografovali a škoda toho krku, lebo ten bol naozaj celý zlomený a tým pádom silueta trošku odchádzala, ale ja si myslím, že to sa časom odstráni. Možno len nervami. Ďakujeme. Ďakujem. Z toho sa snažím dedukovať, teda šípim z toho vysoké známky podľa toho, čo hovorili, ale nebudeme predbiehať, takže ja vás slušne posielam niekam a to je zákulisie. Iveta Bartošová a Matej Chren. To je 9. súťažný pár dnešného večera, ktorý parket opúšťa, ale presilo na ňom tancoval, to teraz môžete doma vidieť. Bolo to na pieseň Koršat Eukalyptus, tentoraz namiesto Shiri Mejmon zaspievala Natáša Džunková. Iveta Bartošová a Matej Chren majú spoločné SMS-kové štvorčíslie, ktoré znie 9982. Budete ho môcť použiť a využiť po skončení tohto priameho prenosu. Aktuálne sa táto dvojica, ktorú ešte stále sledujeme, presúva do zákulisia a tie známky, ja som fakt zvedavý, že či padnú nejaké rekordy dnes večer podľa toho, čo porota rozprávala. Zuzana, ako sa máme? Áno, tu sa to lepší. Ďurovi sme schovali nejaké predmety, tak ich hľada, nebude vyrušovať. Ivetka. Takže úspech aj u kolegov. Vieš, Pico zvedavý na známky, ale ja som ohromne zvedavá ešte na ďalšiu vec. Ty si pre mňa jedna obrovská záhada. Asi teda nie sme úplne rovnaké typy, ale ja som si tak predstavovala, že ty ideš po byte s bosými nohami, kopneš do prahu. A čo povieš? Vieš, bosým palcom, alebo do chrupávky, keď sa udržíš. Do Žižku! Ne. Alebo strašne... Víš, co řeknu? Ne. Tady by to museli vypípnout. A oni to stihnú. Do píp. Nie, lebo ja som v živote nevedela niekoho tak nežného a krehkého a ja mám to potom pocit, že v tebe, keď sa treba nazbiera niečo, nejaký hnev a tak ty to udusíš, pretože si krásna, nežná žena a to ja keď prikladaš do pece a komín je ucpatý, to musí niekde Zuzka, príde vyletieť. k nám niekedy na tréning, dobre? Pozrieš sa, či to udrží, hej? Áno. Maťo ti povie. Tak a ešte predtým, ako si pozrieme známky, alebo toto až... No, toto si dostala. Ja som sa s tým dlho tu nahrala.
Ja si myslím, že to pošleme za Ďurom mokrým. A pozrieme sa v tejto chvíli, aké známky dostaneš od porodcov. Takže Jozef Bednárik. 6. Krásne. Bednárik sa zamiloval. Pani D. 5. Pani Hubová. 5. Janči. 4. Pláč. Pláč, to je show, to sa predá. To je krásne. Tak strašne sa tešíš, poď sem. O Bože, ja nemôžem, ja keď niekto plače, tak ja tiež plačem. Ja vyzerám ako taká hnusná žena, ale ja fakt nie som hnusná. To sa tak naozaj tešíš? To ti bolo v tých Čechách tak zle, tak tu zostaň. Zostaň tu u nás. To by vás stiahovať? Máme, áno, môžeš, ale ne s tým veľkým. Ale mám rodinu. Iba s tým malým. Toho veľkého sa trošku bojím aj ja. Dobre, pozrieme sa, ako ste na tom v tabulke. Ale ja si myslím, že budete asi na prvom mieste. Tak, ako to... Ježiš, Ivetka, Zlatko, ešte len prvé kolo. Prvý! Gratulujem. A to si zaslúži ešte jeden prestrih ku nám, lebo sú tu prvé nefalšované emócie. Strašne ti to prajem. Jej, ja mám normálne husiu kožu. Priatelia, musím sa z toho trošku... Idem zadu nájsť Ďura, lebo ten ma z toho dostane. Kde si? Juraj. Hľadať Ďuro pomôže Zuzane. Nejaké make-up artistky pôjdu teraz za Ivetou Bartošovou. Ja som šípil tie vysoké čísla. Musíme to všetko predýchať. Aktuálna informácia je, že... To ma teší, že nemusím to už teraz uvádzať. Po maličkej prestávke sa vrátime k poslednému súťažnému páru dnešného večera. Tešíme sa na vás na Markíze.